práce prebiehajú podľa harmonogramu, ktorý bol zatiaľ stanovený. Ostáva ešte podľa vyjadrenia zodpovedných ľudí za tú oceľovú časť stavby ostáva ešte zamontovať do stavby zhruba 450 tón, čo je také symbolické číslo, že symbolizuje vlastne to číslo do začiatku majstrovstiev sveta dnes. Veríme teda, že sa to stihne spraviť do toho novembra, aby sme v decembri ešte mohli tunak vyskúšať tú halu na ten náš turnaj, alebo tie zápasy, ktoré sme robili v minulých rokoch v Košiciach, pretože Peter najlepšie vie, ako mali oni nie v Ostrave, ale hlavne v Prahe problémy tesne pred majstrovstvami sveta, keď Saská arena, dá sa povedať, že hráči vchádzali donútra a ešte múrari odtiaľ odchádzali. V Košicích sme na tom možná v tuto chvíli o něco lépe a klidně, protože tam už moderní hokejová hala stojí, ale abychom se v Košicích nenudili a také ještě něco do mistrovství světa přistavili, tak v novembru loňského roku začala výstavba tréninkové haly.